každej inštalácii proste vzniká vždycky nejaký kopec problému. A určite ako keby, že tá najväčšia drina je tú sochu postaviť. A najťažšia časť určite duchovne je to, že každý máme nejaký vkus. Každému sa niečo páči, niečo sa nepáči. A nemálo reakcií boli o tom, aké gíče sme postavili a prečo sme postavili takéto gíče a vlastne ako sme sprznili tú prírodu. A je to uhol pohľadu. Ten ako keby umelecký pohľad je jedna vec, ale toto je tento laický pohľad, alebo neviem, alebo pohľad ľudí je druhá vec. Teda videl som rôzne typy svoch, ktoré síce boli viac výtvarné, viac riešené možno, že ako keby pre dospelého diváka, ale že skúsime urobiť takýto motív, ktorý bude zameraný na detského diváka. Preto sme mu dali tvár. V podstate všetky sochy majú kvázi detskú postavu, majú relatívne veľké hlavy oproti telu, čiže ako keby mali pripomínať aj tým vizuálom detskú postavu. Moje meno je Milan Marič, som chatárom v Račkovej doline, dá sa povedať 11. sezónu, čiže už 10 rôčkov na penzióne Sileo sa staráme o všetkých, ktorí prídu a chcú si trošku oddychnúť v tomto našom lone prírody, pre nás asi v tom najkrajšom kúsku tatranskej prírody, pretože stále si myslím, že Račková dolina a možno, že druhá strana Belianskych Tatier je tá časť Tatier, kde nie sú také tie davy turistov a že si tu ten človek nájde to svoje aj tiché, aj kľudné, aj krásne. Chvíľu sme rozmýšľali nad tým, akým spôsobom trošku spropagujeme Račkovú dolinu. Stáli sme pred voľbou, či sa postaví niekde nejaký billboard, urobí sa nejaký navigačný systém. A práve to sme sa rozhodli, že touto cestou nechceme ísť a že skúsime spraviť niečo, čo sem bude tak prirodzene lákať ľudí. A rozhodli sme sa, že spravíme takých drevených obrov v Račkovej doline, ktoré budú nejakým spôsobom historický, ale aj rozprávkou, pretože hlavnou cieľovou skupinou sú určite pre nás decka. Tak týmto štýlom sme hľadali tie motívy. Podarilo sa nakopnúť chatára z horného konca, Peťa Šranka z hotelu Akademik, že skúsime spraviť sochy drevené. Dobre, tak zatiaľ to nejdem. Hľadali sme niekoho, kto nám to je schopný spracovať a oslovili sme vlastne na škole Michala Hanulu. To je človek, ktorý tam vyučuje hračku, je sochár, je výtvarník. Prišli sme za ním s takou myšlienkou, že nechceme klasickú sochu, pretože tých vyrezávaných soch je všade asi dostatok, alebo teda nie sú ničím špecifické alebo iné. A že skúsime urobiť sochu, ktorá bude veľká. My sme mali aj taký ten ekologický prvok v tom celom. To znamená, že skúsime ju spraviť čo najviac z odpadu. To znamená z odpadového dreva, veci, ktoré už sa viac menej iba kúria. Samozrejme, okrem nosnej konštrukcie, ktorá je spravená vlastne tak, aby vydržala, tak všetko ostatné je spravené ako odpadové drevo. Trevuliaci to bol taký zaujímavý projekt, ktorého som sa veľmi rád zúčastnil. Na začiatku prišiel Milan Marič s myšlienkou urobiť také sochy na miesto pútačov. A podľa mňa ten taký vizuálny smog je už v niektorých prípadoch dosť extrémny a toto bola trošku z mojej strany aj taká reakcia na to, že sa to dá robiť aj iným spôsobom. Takže ja myslím, že celý tento proces bol pomerne zaujímavý aj pre mňa ako autora. Začína takýmito skicami, na ktorých sa po nejakej takej vzájomnej dohode s tým klientom zhodneme. A na základe týchto skíc ja sa snažím si ich už kresliť tak, že oni majú takto 40 cm na výšku a de facto aj tu máme takú mierku trošku, že sú to 4 metre. Sú realizované prevažne z dreva za pomoci rôznych spojovacích závitových tyčí a šroub, klincov, lepidla.
Hlavnú konštrukciu tvoria také hranoly a potom celé sa to obkladá s doskami. Pôsobím už viacero rokov ako pedagóg na škole užitkového výtvarníctva v Ružomberku. Vediem tam oddelenie dizajn hračiek a produktov. A často na rôznych týchto mojich aktivitách počas prázdnin alebo počas poobedí mi zvyknú pomáhať aj naši študenti, najmä z tých vyšších ročníkov. Ja myslím, že aj pre nich to bola celkom výzva, lebo väčšinou robíme v škole veci v takej menšej mierke. Takže tým, že ich zapájam aj do takýchto iných aktivít, kde realizujeme konkrétne veci pre konkrétneho zadávateľa a aj vo väčšej mierke, tak myslím, že je to veľká pridaná hodnota pre nich. Podarilo sa urobiť vlastne prvé dve sochy, ktoré boli tu pred penziónom Sileo, to bol anjel, a ktorý vlastne má prst na ústach a ukazuje, že ticho. To bol anjel, ktorý nakedy sa staral o tento potatranský ľud a podarilo sa mu zachytiť krídlom o kryváň. Ale žiaľ už nemohol odísť, pretože to krídlo mal poranené a ostal v Račkovej doline a odvtedy stráži tu taký tento pokoj a to ticho v Račkovej doline. A pionierka Vierka. Je to preto, lebo hotel Akademik kedy bol postavený ako pionierský tábor, alebo teda prioritnou klientelou v tom čase boli pionierské tábory. A aby sme možno, že aj takýto punc historicky zachovali, tak je tam v Rovnošate. A to je tá, čo sa stratila v čase a zostala v Račkovej doline. Postupne sa nám podarilo ako keby naťahovať do toho procesu ďalších. Pripojila sa obec, podarilo sa urobiť v obec Pribilina, podarilo sa urobiť v kempe Hubara Fera s veľkým košíkom, pretože naozaj Račková dolina je raj hubársky. Je to zbieranie veľmi príjemné. Pridal sa obec Jamník, keďže Račková dolina vlastne sedí na dvoch katastroch, a to je Jamnický a Pribilinský. Podarilo sa vlastne so starostom Jamníka dohodnúť. Vznikol turista, jemník s hlucháňom na strome. Veľa ľudí okolo tej sochy prešlo a toho hlucháňa si nie každý všimol. A tam je dôležité, aby ste sa mu pozdravili lesu zdar, pretože keď sa mu pozdravíte, tak určite bude tým patronom, ktorý bude dávať pozor na to, aby ste sa určite v bezpečí vrátili domov. Po prípade, aby sa vám nejaká lavína šmykla pod nohami, nie nad nohami. Potom ďalšie sochy v tej Račkovej doline, po prípade ešte aj na iných miestach smerujúcich ku Račkovej doline, tak už sa realizovali cez komunitnú nadáciu Liptov. Čo je veľmi super, že takáto spolupráca, na ktorej sa oni podieľajú a fantastické akcie a aktivity robia, že to podporili. Moje meno je Jana Mrlianová, pracujem už takmer 20 rokov v komunitnej nadácii Liptov. Je to nezisková organizácia, ktorá sa venuje rôznym verejnoprospešným aktivitám v rámci regiónu Liptov. Máme množstvo projektov a jeden z nich je aj projekt Revoliaci. A my ako komunitná nadácia Liptov sme tento projekt nevymysleli, to sa zase nemôžeme pochváliť. A boli sme do toho procesu zapojení vlastne už vtedy, keď už ten dizajn bol vymyslený. A my ako KNL sme si potom povedali, že teda mali by sme mať aj my vlastnú sochu. A tak sme sa dohodli s autormi, že bolo by fajn možno na začiatku tej Račkovej dať také súsošie, ktoré by akoby uvádzalo do toho sveta drevuliakov. Takže my sme sa rozhodli, že dobre, fajn, spravíme si tú vlastnú nadačnú sochu drevuliaka, a bol to deduško so svojím vnukom, ktorý akoby vítal do tej Račkovej doliny. A súčasťou toho súsošia je aj veľká mapa, kde vlastne sú nakreslené, kde všade sú tí drevuliaci. My sme v podstate zafinancovali tú veľkú sochu, to je taká tá naša. Tí ostatní drevuliaci vždy niekomu patria, to znamená,
tak ten subjekt alebo tá obec sa o ne stará. To znamená, že ich musí natierať, ich musí renovovať a tak ďalej. To znamená, ako keby si ich adoptovali. A zároveň aj zafinancovali, pretože nie je to lacná záležitosť. V doline vzniklo zatiaľ 5 sloh, ktoré v podstate viac menej sú od začiatku do na koniec doliny. Keďže prišiel dopyt aj z okolitých dedín, dohodli sme sa, že keďže si myslíme, že je to projekt Račkovej doliny, tak by to aj malo zostať, ale jednoducho vytvorili sme akýsi navigačný systém do Račkovej doliny. To znamená, že v Liptovskom Hrádku je socha vodáka, keďže sa veľa splavuje, ale tvorí ako keby si taký ten šípkami a navigačný systém zo všetkých tých ciest do Račkovej doliny. To znamená, že na starej ceste smer Mikuláš Hrádok, je to v Liptovskom Hrádku. Na ceste z Čertovici je Baník na Boci. Cestou vás usmerní ďalej Kuruc, ktorý je vo Vavrišove. A poslednou sochou je Beškárka, ktorá je v Liptovskej Kokave. Takže ako keby všetky smery, ktorými sa do Račkovej doliny dá prísť, máme pokryté. A nechceme ako keby pokračovať mimo Račkovej doliny so sochami, ale už chceme sa sústrediť končenie projektu túto ďalej. Takže toto boli tie sochy, ktoré sa doteraz realizovali. A tu nám máme tú poslednú, ktorá bude ako keby ešte väčšia. To telo bude objemnejšie a dovnútra zozadu sa bude dať vliesť. Táto socha je pre Villa Anima. Anima je po latinsky duša, no tak a majú tam aj jazierko, tak sme sa rozhodli, že to bude taký ako keby vodník. A tie dušičky v hrnčeku bude teda symbolizovať ten hrnček. Drevoliaka umiestnime k jazieru. Vlastne je pripravená kopa skál, ktoré budú tvoriť základ. Na ňom bude postavený, jednu nohu bude mať vysunutú jemne do jazera a v jazere bude mať hodenú udicu, možno niečo chytí. Program existuje. Tu v hlave. Celé tie hlavy sú konštrukčne robené na taký jednoduchý kríž, ktorý si polepím. A potom naň pridávam jednotlivé časti. No ono je to aj dosť komplikované, lebo je tu na mnoho nejakých obdĺžnikov, lichobežníkov, trojuholníkov, ktoré treba vždy pod nejakým iným uhlom rezať. Takže tá hlava je de facto vec, ktorá najdlhšie na tej soche trvá. Ten zvyšok toho tela už ide relatívne rýchlo, ale čo sa týka hlavy, tak na tej niekedy robím aj viacero týždňov, ale je to aj o tom, aby som odovzdával vec, s ktorou som ja spokojný, a keď sa mi proste niečo nepáči, tak kľudne tú latu odtrhnem pajsrom a pokračujeme od znova. Ne? Tie sochy by sa dali aj o mnoho viac prírodzenejšie alebo naturalistickejšie robiť, ale mali byť viac také popisné kvôli tomu, aby to bolo príbuzné najmä deťom, s ktorými rodičia chodia do prírody a tak. Takže tam bolo treba viaceré tie faktory zohľadniť. My sme sa rozhodli udrieť na tú najmenšiu cieľovú skupinu, to znamená, že deti,
A tam si myslím, že sme úplne trafili klinec po hlavičke, pretože v podstate ľudia sa zastavujú, fotia, je to pre nich spomienka, je to pre nich pamiatka. Dokonca máme deti, ktoré vedia odrecitovať príbeh ku každej soche, pretože je to niečo, čo ich zaujalo a niečo, čo sa im páči. A myslím si, že kvôli ním sme to robili, hej. Otočte ho, skúšte. Dávaj dole pomaly. Ešte neutopneme kurtne. Dávaj na seba, on by to celú kusol ešte tam. Ohlasy verejnosti na tento projekt sú podľa mňa veľmi dobré. Samozrejme, v každom projekte alebo v každej myšlienke sa nájdú takí tí rýpači, ktorým sa niečo nepáči. Ale keď to môžeme z globálu zhodnotiť, tak myslím si, že ten projekt je úspešný. Samozrejme, našli sa aj takí, ktorým niečo prekážalo, ale myslím si, že do nejakého ostrého konfliktu, že bol niekto zásadne proti niečomu, čo sa týka dravuliakov, tak to sme nemuseli riešiť. A keď je niečo také bolo, tak sme to tak akože v nadácii povedali si, že však 100 ľudí 100 chutí a pre nás je to pekný projekt, ktorý reprezentuje región a ideme do toho. Môže, keby ste tento otočil takto, naopak, že to bolo lepšie. Neviem, ako toto ide dohora. Jo. Čo? Za to mi to toto tak... Myslím, že ohlasy na tieto sochy sú veľmi pozitívne, aspoň na takých 99%. Naozaj myslím, že to tam trošku takú atrakciu robilo a že to spestrilo celú tú dolinu takým nenásilným spôsobom. Nepotrebujeme všade mať predsa nejaké akvaparky a rôzne atrakcie enormného rozmeru. Niekedy stačí aj málo, aby sa ľudia mohli nejak zabaviť.